Ahoj, v dnešnom videu by som chcela pokračovať v téme detoxu a mala by som sa na to pozrieť zo 700 uhlov pohľadu, ale vyberám jeden a na ten podnet odpoviem i hneď, ktorý mi aj prišiel. A to je, že či ja vlastne všetky tie veci dodržiavam, ktoré som popisovala v prvom videu. Takto. Ja som inak v dlhodobejšom procese s mojou teda výživovou poradkyňou Eukou a s Pečujú o sebe. A je to súčasťou ako nejakej hĺbšej transformácie, čo sa týka mňa, mojej cesty k príjmaniu svojho tela, vnímaniu jeho aktivity a podobne. To znamená, že niektoré veci mám ešte širšie ako to, čo som spomínala v detoxe, že mám tam viacero prvkov, ktoré som si zaradila aj z iných zdrojov, nielen o tejto mojej výživovej poradkyne. A dávajú mi taký základ do života a veľmi rada ich proste predstavím v ďalších videách. A teraz konkrétne k tomu detoxu je, že snažím sa to naozaj dodržiavať, všetky tie veci, ktoré sú tam, alebo tie, ktoré som ako uviedla, ale mám pocit, že všetky veci v živote majú jedno ale. A to ale u mňa je, že tak jak som spomínala, že to je maximum, to je ten strop, to je ten peak, top, kde je fajn sa dostať. A nie vždy sa mi to podarí. Napríklad, pozabudnem sa a nič z tej brukovitej zeleniny úplne nezaradím. Respektíve, aspoň voľačo, ale nie všetky. Takže mám aspoň rukolu. Napríklad, že tu rozhodne, tu mám rada, ja ju zaraďujem pomerne často. Ale a chcela som, že v také presvedčenia brokolice mi teraz chutí, tak si ju budem dávať každý deň. No tak si ju nedávam každý deň. A kalera som nemala 100 rokov. Ne? Takže tiež som niekedy monotónna v tom, ale snažím sa. Takže ne vždycky ich zaradím. Ďalej, pozabudnem na tie jablka. Teraz som sa snažila, potom ako sme boli spolu s Eukou po 2 týždňoch, som jej hovorila o priebehu, tak hovorila, tak mi poradila to psílium, takže preto som ho ja poradila tebe, že keď sa to nedá, zabudačka je na tieto vlákniny v podobe ovocia a zeleniny, takže proste predsa len je dôležité, aby to psílium tam napríklad bolo aspoň dodané. Tak, dobre, toto je vec, ktorú rozhodne robím, že sa troška pranierujem niekedy a to chcem zmieniť, že v porovnaní s minulosťou je to slabšie, ale snažím sa s tým ako zaobchádzať. To znamená, že niekedy si zaradím deň, kedy ako si doprajem. Keď je to také veľmi halúzne si hovoriť, že človek si dopraje a dá si veci, ktoré mu inak v skutočnosti neúplne dobre robia. Ale je to tak. Takže sem tam nabehne nejaká sladkostka, aby sme to troška vykompenzovali, takže áno, je to tak, dám si ju, aj keď by tam teda ten cukor nemal byť, to je taká najväčšia vec. A druhá ošemetnosť, ktorú mám, je káva. S ňou sa snažím vysporiadavať tým, že si dávam maču čaj, ale niekedy dostanem neuveriteľnú chuť na kávu a vtedy si ju dám. A mám aby si vedela, že netrochárim, tak robím si z toho taký rituálik, že idem na kávičku, nie do kaviárne teda, a dám si rovno flat white. Neviem, či ho tam poznáš, ale je to dvojitá dávka espressa. Tam akože dám si ho potom s rastlinným mliekom, sa tam speňuje, ale dám si to. Snažím sa, keď mám chuť na sladké, tak to aspoň tak ako oklamem, že si myslím, že si nedávam ako nejakú strašne silnú záležitosť, že idem do roho cukrárne a odtiaľ si vyberiem nejaký dortíček, koláčik. Takže áno, deje sa mi to, robím si tieto veci ako, že robím si tieto veci, no sem tam to spravím, hej. Ale čo sa snažím je, že ako nesklznú do toho, že prestanem. Na druhý deň si dám potom taký očistnejší, že proste venujem sa totiž ešte takému prerušovanému postu, to môžem potom zmeniť v ďalšom videu, čo to je, že proste naozaj sa snažím zase nabehnúť.
Takže neboj sa toho, že sem tam ako sklzneš na tej ceste, pretože hlavne je dôležité to, čo sa hovorí všade a non-stop, ako nabehnúť naspäť. A ja napriek tomu, že som teda vysypala z rukáva všetky veci, ktoré sa naozaj snažím plniť, ale hej, tak sa drž a drž sa, ja ti držím palce a keby boli zase nejaké pripomienky, tak kľudne sa ozvi, veľmi rada odpoviem alebo zistím odpoveď. To je ešte dôležitá záležitosť. Maj sa krásne. Ahoj.